Ahojte, moje meno je Dominika. Sedím tu na pristole už s Lenkou Mahutovou, s organizátorkou Klačianskej podkovy a s Kristínkou Hrnčiarovou, jej pomocníčkou. Mám pár otázok, Lenka, na teba. Keby som sa chcela prihlásiť na podujatie Klačianska podkova ako účastníčka, čo musím splniť? Servus, Dominka, vítam ťa. No, veľmi rada by som bola, keby si aj s Axelkom, lebo ten by sa úplne do toho hodil svojou krásnou hmotnosťou. Tak základ je poslať prihlášku a splniť veterinárne podmienky, ktoré sú vlastne buď napísané na www.veterina.sk. Sú to podmienky, ktoré sú už všeobecne známe, takže treba tam mať anémiu vpísanú, negatívnu v pase, nie staršiu ako pol roka, chrípku zavakcinovanú a potom sa riadiť nejakými veterinárnymi úkonmi, ktoré budú v ten daný dátum. Kde a dokedy mám poslať prihlášku? Tak na moju mailovú adresu lenkamahutova17@gmail.com alebo na moje telefónne číselko sa telefonicky prihlásiť. Ako prebieha váženie koňa? Tým pádom, že máme koníky zaradené do váhových kategórií, ľahká, stredná a ťažká váhová kategória, tak ja potrebujem vedieť, že do ktorej kategórie tvojho koníka ideme zaregistrovať. Tak by som vlastne potrebovala od teba zrozumiteľné video poslať na tú moju mailovú adresu a to video musí obsahovať nahlas zrozumiteľne povedať všetky údaje, ako je meno furmana, meno pomocníka, meno koňa, vek koňa, plemeno koňa, odkiaľ prichádzate. Podľa toho si my teba zaradíme do tej váhovej kategórie, do ktorej ten tvoj koník bude priradený. Ktorí účastníci si zvládnu zabezpečiť váženie koníka doma pomocou videa, ale tí, ktorí tak neurobia, tak vlastne ako postupujú? Tí, ktorí majú možnosť doma si koníka odvážiť, tak nám pošlú celé to video. A tí, ktorí tú možnosť nemajú, tak my máme svoju váhu, ktorú používame na Klačianskej podkove, ale vážiť sa budú kone do 9 hodín 15 minút ráno, aby sme si ich vedeli do tej váhovej kategórie začleniť. Tí, ktorí sa nahlásia online a prídu potom na Klačiansku podkovu, tak tí sa potom len zastavia u nás v stánku, obdržia strávne lístky a nápojové lístky. Na jedného koníka idú 2 strávne lístky, 2 nápojové lístky. Ak dovezie 2 koní, tak dostane ďalšie 2 strávne lístky, 2 nápojové lístky. A za jedného vlastne furmana sa platí 10 eur, ten, ktorý sa prihlásil online. Ten, ktorý príde úplne že námatkovo, ktorý neakceptoval alebo nedopočul, že sa uzatvára prihláška do týždňa pred podkovou, tak ten na mieste zaplatí 25 eur, ale takisto obdrží samozrejme nápojové a strávne lístky. Nenecháme nikoho hladného ani smedného, ale tých 25 eur bude ako keby také upozornenie, že sa musí hlásiť dopredu. Každý účastník obdrží nejaký ten príspevok na dopravu, pretože si vážime naozaj, že ktorí prídu sem k nám a snažia sa robiť to, aby sa ukázali krásne pred divákmi. Kika, povedz nám, aké budú jednotlivé disciplíny a či vlastne súťažiaci môžu v jednotke alebo v páre. Prvá disciplína bude furmanská cesta, to bude taká exibičná disciplína a druhá disciplína bude ťažký ťah a bude sa teda súťažiť aj v páre, aj v jednotke, ale páry sa nemôžu rozpriahať, aby nevzniklo preťaženie koní. Ako má kôň a furman vyzerať, keď ide na takéto podujatie, ako sa majú pripraviť, čo si majú obliecť, akú výstroj majú mať? No tak ja si teraz idem zakladať naozaj na tom, aby to bolo také pekné pre divácké oko. To znamená, že absolútne vôbec montérky patria do pracovného prostredia. Žiadne také ani tie pilčické veci, pretože naozaj to patrí do toho pracovného prostredia a my sme kultúrno-spoločenské podujatie, kde chceme naozaj dbať na to, aby to bolo oku ľahodiace. To znamená, že na výber je množstvo nejakých outdoorových nohavíc, nejakých pekných tričiek, nejakých pekných polokošiel, košielok, nejakých baretiek na hlave. Samozrejme nie tričko obyčajné, ak ho máš so svojím logom, tak áno, ale obyčajné tričko zahraničnou firmou, tak to nie je vhodné. Chceš nás, Lenka, na niečo upozorniť, za čo môže byť dvojica diskvalifikovaná, na čo si dať pozor, čomu sa vystrihať? Sú tam také kritériá, ktoré musí ten furman s tým koníkom spĺňať a jedna z tých je to, že nesmie byť použitý bič na koňa. Nehovorím, že nemôže byť ako spoločne výstroj toho furmana, pretože aj gazdovia používali bič, ale bola to taká predĺžená dôstojná ruka a nie tam plieskať z jednej strany na druhú. Po prípade, ak by to štýlové nebolo, rozhodcovia sú tam na to, aby furmana upozornili a bohužiaľ, keď sa to druhýkrát zopakuje, bude diskvalifikovaný. Takže naozaj dbám na ten štýl
poháňania, štýl upravenosti, či furmana, či pomocníka, či toho koníka, aby to bolo naozaj okulahodiace a reprezentatívne tohto nádherného remesla furmanstva. Jediný domáci účastník, musíme to dať! Ešte jedno kolo, babi, musíte minimálne! Otahio! Žiadna maštál. Ideme na štart. Od tohto momentu spúšťame prihlasovanie na Klačiansku podkovu. A ja už idem započítať, že tešíme sa na vaše maily. Ahojte. Čaute!